Hop, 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 ideš, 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 poď, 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 poď. Pekne. Hop, hop. Pojď, pojď! Pojď, Ivan, ještě, pojď! Hop, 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 hop! Koliko jsi měli projekt? Já těch 14... Ty, koliko jsem typoval za těch 7, no? A to má 14. Ty, už, kde je to? Pojď, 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 pojď. Hop, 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 hop. 67. Ještě hore, ještě hore. Ještě hodně. Ne, tudy zbehně. Zbehně, hodně, hodně. Co máš takové? Pojď mi. Kraj, ještě. Máme to ty, jak on. Dobře. Super, vete. Kde je už? Hop, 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 hop. Povídali jsme hlavičky a ještě hore se musím vzadu. Dobře, že tam pás. Ty mi dáš vedu, že to kopka. Jsem tě prebíral, jsem myslel, kde jsem viděl hrát, když jsem hore. Myslím, že jim otrý. Ale jako sa odrbe, keď už ste hrazi, keď už si hore. Hopa, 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 hopa. To už som kapal na rovine. Poď, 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 hop, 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 hop. Ideš, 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 len kúsok, poď, poď. A čo je to peklo, keď som sa vedel, hej. A čo je to hovorím na štarte, vieš, ale... Čo, Peťo? Samo, samo, pome, pome! Ideš! Poď, poď!
Pojď, pojď, pojď! Ale věděl, já to bylo. Už len kousok, pojď, Samo, výborně! Pojď, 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 pojď! Pojď, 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 jdeš, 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 jdeš! Karada. Pekně. Já jsem se tím chytnul. Nic jsem poslal, když jsem se chytnul. Nečakal si také to smysl, čo? Já nevím, ale... Ticho, ticho. Velmi pekně. Velmi pekně. Ne, oni nahovára Moniku, Moniku Píšovu, vieš, a ona kamará to niekto. Tak to by to ani nechcelo. Samo, super. Všetkým spôsobom ideme. Normálne dobre. Pekňačko. Super si išiel. Ja tebe, bol si skvelý. To som pivo trénoval v stredu. Vodu máte? Donesieš mi, prosím ťa. A Filip je kde? Samo, ja som potom, vieš, my sme ho videli na tom raz cesti. Tak ja som už potom pridal. Filipovi som povedal, nech príde, dobehne za mnou. Len vás ste to stihli. Veď akurát sme sa stretli tam. No. Na zakrúte. Ani raz som nepotlačil bicykel. To bolo lepšie ako ja. A na začiatku. Máš vodu? Či čo? Mám minerál. No. Na moste sa mi rozviazala šnúrka. Som musel zastať a šnúrovať. V ktorej kategórii si teda išiel? Do juniorov. Ja budem sa povedať, zašnúrujem ti, no. Koľký si bol, Samo? Neviem vôbec. Veľmi dobre bol. Podľa mňa v tvojej kategórii si tak bol druhý alebo... Ale tuto chlapec mal behol len rok mladší. No tak ale potom druhý. Neviem, či tretí nie. Veď to je Aďo Santoris. Santoris, čo Santoris. Taký chlapec mladý. Poznáme sa s otcom. Ale sme vyrastali. Ako kriokomora, no? Poď posať sa, spravím ti fotku. Aďo. Čo? Posať sa, spravím ti fotku. Je, Míšel tak. Gaj? Mama, splnili sme limit. Aký? Do pol hodiny. Hej, do pol hodiny. Neviem, kedy ste vyrazili. No, trošku skôr. Ten pretik ma bavil, ja som to posledná tiež, ale ja som myslel, že bude tak. Ja chcem sa, ale to tu bolo lepšie. Hej, bolo si podľa mňa, ale si strme vidím všetko. Mami, ale počúvaj, kroková to sa. Ja som za ťa chcel držať, ale tam v tom štrvom úzkom úseku. Ten chalán, čo si ho behol, tak on začal krokovať. Ja som musel tiež začať a potom musel sa... Keď som išiel hore kopcom, tak som ťa videl bližšie a potom dole kopcom si ma predbehol brutálne. Ja tak som bol pozrieť v prvej tretine v podstate. Ale dole kopcom, ako kámo, tam ma každý obehol. No ja som ťa nečakala takto skoro samo. Dole kopcom. Ja som bol tiež v šoku, keď som ho videl medzi prvými. Ideš, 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 už len kúsok, poď, poď, poď. Ty si išiel veľa dobre. Aha, ty si veľa, ak si bol dve miesto tam, no? Vieš čo, tuto na konci, si bežal pre takými tromi a nevedeli si to kade. A tam presne nič to by zastali, tak som ich obehol. Chudáci. To bolo svinstvo tuto a ja, že vieš, že... Potom, že dole, ale mi ukazujú, že ešte hore. Ty také som videl. Ja som ležal dobro. Poď, poď, Nati, poď, poď! Už iba kúsok a po schodoch. Poď, pekne, pekne, ideš. Mal čas okolo 32, to si mohol mať ešte 33. Ob, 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 už len kúsok, poď, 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 poď. A mne sa chvíľka rozviazala. Bože. Kúpim na suchý zik. No asi, hej. Ma išlo poraziť, ešte teraz zastať pre Boha. Má asi 40 ľudí obehlo. Potom som sa za tebou dotiahol.
moje, dodo. Ale ty si od malička nevieš šnúrky zavúť. Tomu ne. Ale tak tiež som si už dlho nešnúroval, asi 3 roky iba, vieš, tak obu vám nazývam. To aj teraz si tak spravil, hej? Nie. Výborne, poď. Oky, poď! Poď, paráda! Ja reku, nie necháš bez rád, lebo ostane a to bolo nevšetko. To bola zadýchčaná len. Kde ste? Idem. Aňa! Hop! Aňa! Ideš? Pekne, hop, Kremnica, do toho, pome. Ale jsme se rozpadli. Já si myslím, že půjde právě tak, jsme ještě spolu. Já si myslím, že to je. Pekně, pojď. Kladá. Paráda, krásne ide, On nechám zažiadať. Ja som ho pre seba. A čože je tam starý? Čože bude za... Aj sukničky sa to dá vidieť. Videla si. Nie, som si nevšimla. Rovno, že radí vtedy život, behám. Prečne je tu nejak roky. Samo má nejaké vrece? Ideš, pán poslanec. Idem pre tú vodu. Tam dávajú otec tú vodu. Neskáč, choď dookola. Neskáč. Dík, super. Peťo, a zakúšeme si dole? Môžeme. Keď sa vidí. A jak by sa tu šlo, hej? Tam som mal ten žalúdok. Pekne, poď ešte kúsok, poď. Tak sa mi odpojila skupinka. Naroga, aj ty. Poď. Makaj. Potom tu som sa už chytil zase. Poď. Hop. Makaj, poď. 34. A vrajím, tam som mal... Nie, ale mal som si dať krosové tenisky, pretože to videl, to bolo. Čo to je to? Kaká sa mi to nechce. Posledné metre, pekne. Poďinga, poď. Už len hrať by. Op. Ešte kúsok. Hop.
Pekne ideš ešte kúka. Tak ja tam ove. Hop, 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 parada, pod, pod, pod. Kde je ten sám, kde se jde prezvět? Šel sa napiť. Oplatí. A to Inga? 10 eur vstupu. Musíš jít náspäť a... Skočit. Už len kusok, pekne. A čo si mi nenapísal, že to bude do kopca? Vítaj, hore. Stop. Vieš, to som bol silný. Vypusti ruky, daj dole. Vypavieš, spehnem. Až koniec, ale ho tam spúpeko. Tam bolo na pohľadu. Nenáš by to kopka. Bo ja som si dal až posledné sily, čiže dobehnem. Vyššie sa nedalo asi, že? Nie. Ja už som tu myslela, že som na rozkúšť. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No, dneska si ho tromfou, Miňo. No. Dneska si ho. Hop, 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 hop. Boha, banány som vykrcel tam. Vieš, cukor, hej, ale keď on si kúpi 4 kg banánov a 2 kg zje pred štátom. Hop, hop, ešte pretekári idú, pane. Ideš, Pišta, ideš. Hop, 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 hop. Ideš, ideš, Pišta, daj tomu. Poď, poď. Pome, pome, Pišta, pome. Thank you.
Poď ešte troška, ešte neprestávaj, pôjde, bieš pomaličky a ideš. Horka, čo? Aj vy ešte, poď iba tu na chvíľočka. Jaké to bolo? Vydržíš to. Ťažké, čo? Aďa? Poď sa napíš. Neviem. Čo? Čo je, Aďa? Poďte tam ešte. Aďa? Tá som zvrtla, išla naspäť. Čau. Ideš dole? Neviem. Poď hore. Ale skade? Čo je mal čas? 33. Koľko? 33. Gorka, chod z druhej strany dole. Poďte, nejdete?